Prosíme pána primátora o krátky príhovor, ale aj dlhší. Ja som veľmi rád, že sme sa znovu po roku stretli. A my sme sa rozlúčili s tým starým a privítali ten nový rok spoločne. A znovu nás je tu veľmi veľa, takže ja som veľmi rád. Znovu vás zdravím. Chcem vám zaželať,
až tento starý rok nebol pre vás veľmi úspešný, tak ten nový rok nech to napraví. Chcem vám zaželať všetko dobré vašim najbližším a najmilším. Hlavne dobré zdravie, veľa spokojnosti, veľa lásky. Jednoducho, aby ten život bol krajší. A teraz, až teda dovolíte, by sme začali pomalinky odpočítavať, ale máme ešte čas, takže vážení priatelia, a ideme na to. Takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yeah.